Dobrý večer z Južného námestia Humenčania. Nová pochôdzna fontána dnes už je plne prevádzke. 10 osvetlených gejzírov prinesie počas horúcich letných dní osvieženie a tiež príjemnú večernú atmosféru. Príďte sa na ňu pozrieť a zároveň vás pozývam zajtra o 10. hodine na jej oficiálne otvorenie počas mestských športových dní. Teším sa na vás.